Frekvencia i závažnosť lesných požiarov narastá. Prispievajú k tomu aj dlhé obdobia pôdneho sucha a vysokých teplôt vzduchu. Štátne lesy už niekoľko rokov prevádzkujú systém na detekciu požiarov. Je rozmiestnený v rôznych lokalitách Slovenska, tak aby bol čo najširší záber území bez rozdielu na či sa jedná územie v správe Lesov Slovenskej republiky alebo v správe neštátnych vlastníkov, kde operátori, ktorí tento systém obsluhujú, pravidelne vyhodnocujú, kontrolujú a detekujú aj prípadné zahorenia nielen v lesnej krajine, ale aj v poľnohospodárskej krajine. Pre nás sú dôležité dve podstatné veci, a to sú vodné zdroje a zásahové cesty, čo majú podobu buď to lesných ciest, spevnených, nespevnených alebo zvážnic. Pokiaľ je tá cesta udržiavaná, je upravená, je zjazdná pre bežnú techniku, tak o to efektívnejšie, účelnejšie my dokážeme tú cestu využívať na tú prepravu. Štátny podnik udržiava lesnú cestnú sieť v zjazdnom stave. Komunikuje s príslušným riaditeľstvom Hasičského záchranného zboru a poskytuje mu informácie o prístupnosti jednotlivých, či už dočasných alebo trvalých lesných ciest. Štátne lesy v nižšie položených lokalitách takisto budujú tzv. Protipožiarne nádrže, ktoré sú už potom v závislosti od svojej kapacity využívané či už na plnenie štandardných cisterien, ktoré sa používajú pri hasení lesných požiarov, alebo či už na tzv. Bambivaky, ktoré sa využívajú pri leteckom hasení. Keď sme hasili, myslím, pred 2 rokmi v Tisovníku, tak tam bola veľmi dobrá spolupráca a lesníci nám pomáhali v tomto smere hlavne na príjazdových cestách, že poznali ten terén. Pokiaľ sú tam lesníci, tak je to veľký prínos pre hasičov či profesionálnych dobrovoľných, lebo sa vieme k tomu miestu požiaru dostať. My máme naozaj dlhoročnú vynikajúcu spoluprácu s lesníkmi. So zdravým rozumom pristupujeme aj k lesným cestám. Snažíme sa ich podporovať v tom, aby teda ten prístup k tým lesným ekosystémom bol promptný, rýchly pre záchranné zložky. Pre nás je ideálne, ak nás tá cesta dostane k požiaru. Úplne fantázia, ak sa dostaneme po ceste nad požiar. A v takom prípade sa tie komplikácie pri tom hasebnom zásahu minimalizujú. Sme síce pripravení aj na to, aby sme ten požiar dokázali likvidovať v nedostupnom teréne alebo v ťažko dostupnom teréne, avšak toto sú všetko podmienky, ktoré nám zásadným spôsobom sťažujú a komplikujú potom vedenie toho zásahu. Na území organizačnej zložky OZ Poľana za tento rok sme nevidovali vlastne žiadny lesný požiar, čo sme radi, lebo uplynulý rok bol pre nás svojím spôsobom, poviem to aj tak, vyčerpávajúci, nakoľko sme mali konkrétne na lesnej správe Výgla 4 lesné požiare, na lesnej správe Starej Hory 1 lesný požiar. Plocha zasiahnutá požiarom bola približne 25 hektárov. Škody boli vyčíslené vo výške približne 48 000 eur. A príčinou vzniku požiaru bolo vlastne vypaľovanie travnatých porastov. Lesným požiarom sa venujú aj na akademickej pôde Technickej univerzity vo Zvolene. A to nie len systémom prevencie alebo technológiám, ktoré sa používajú na zásah, ale aj obnove lesa po požiari. To je tá lesnícka fáza, kde vlastne dominujeme v tomto projekte, a to je obnova vlastne lesa po požiari. Les a pôda. Tu je veľmi silná spolupráca práve zástupcov lesníckej praxe, ochrany prírody, hasičov, no a nás výskumníkov z Technickej univerzity vo Zvolene. Toto je termokamera, toto je zoomová kamera. Ďalej máme kameru na kanóne samotnom. Ďalšia kamera je tu na nárazníku. Tu dnes vidíme cvičenie, ktoré je zamerané na prevenciu. Na prevenciu pred dopadom klimatických zmien, pretože dnes vieme, že v posledných rokoch, a to nás čaká najbližšiu dekádu, budú rôzne prírodné katastrofy oveľa intenzívnejšie, ako sme boli zvyknutí v minulosti. Či sa bavíme o povodniach, veterných smrštiach alebo o požiaroch, musíme a integrovaný záchranný systém musí byť pripravený na to, akým spôsobom vie zasahovať v prípade takýchto katastrof. Dnes vidíme na Slovensku, možno častokrát sú tu rôzne zápasy medzi ochranármi alebo lesníkmi, ale tu naopak vidíme, že tieto subjekty spolupracujú v záujme občana a v záujme ochrany prírody, aby jednoducho človek vedel byť v symbióze s prírodou.